Kamarát, Maďarka to dá dole. Čo ale musíš chytiť orgia Maďarku. Máš to zastať? No. Maďarka sa dá dole, čo si viem. Malý. Musíš orgia Maďarku chytiť. Ale koľko? Ja som raz chytil a stačilo mi. Ale koľko? Ja víš, že nahrávaš video. Lebo keby si fotil už dávno, sakre. Daj si video v pohode, daj to na Facebook. Na tvoje frajerke iba pustiť. Alebo frajerka, čo? Však ja vyprávam, čo? Iba ťa vyjebe z bytu a potom sa posadiť stehne. Nevyjebe, nemá prečo. Máš? Teraz iba pred nama vyprávaš, že nemá. Ale kľudne to dá, aby nevypadalo. Malý, čo si jebeš, ja sa nevyprávam žiadne veci. Lebo nemá prečo. Teraz si hovoril, že si jebal type Maďarku. Pozri, čo robí. Áno, jebal som, a čo, ale ešte pred frajerku. A čo spravíš? Predtým si hovoril, že nie pred frajerku. To som v živote nepovedal, ale by som... Dobre, je to zaznamenané, hej? Áno, Je to zaznamenané, hej? Záznam, tak každý potvrdí, že to bolo... Nepotvrdí nikto, nie. V živote som bol... Dobre,